Uplynul už rok, čo si na miesto županky Žilinského samosprávneho kraja zasadla Erika Jurinová. Pri tejto príležitosti sme mali možnosť opýtať sa na niektoré zmeny, ktoré boli v priebehu tohto obdobia zavedené do praxe. Predsedníčka Žilinského samosprávneho kraja Erika Jurinová sa neustále snaží aj za podpory svojich spolupracovníkov prinášať nové plány či projekty. Mnohé z nich sa týkajú nášho regiónu. K ním patrí vybudovanie novej cyklodopravnej trasy mimo cestného telesa medzi mestom Vrútky a obcou Strečno. To je to naozaj taká veľmi náročná trasa, pretože prechádza aj prírodnými uchránenými územiami. Projektová dokumentácia sa spracováva, projekt bol podaný aj tým, že je to aj finančne náročná investícia tým, že bude aj premostenie váhu, myslím, že okolo 7 miliónov. Tento rok myslím, že sa nezačne stavať, ak tak 2020 najskôr. O príprave a výstavbe športového areálu pri spojenej škole v Martine sa diskutuje už niekoľko rokov. Tento rok by sa mal atletický a futbalový štadión stať realitou. Určite, čo možno, že Turčanov bude zaujímať, tak je športovisko. A s pánom primátorom sme zatiaľ len veľmi krátučko o tom rozprávali. On má nejakú víziu, že chce všetky športoviska robiť naraz, ale ja budem veriť, že to nejako nezbrzdí tie plány, ktoré boli urobené ešte predchádzajúcim vedením. Takže do toho predpokladám, že tento rok by sa to športovisko malo dokončiť. Bude to 400 tisíc je určených teda Žilinským samosprávnym krajom a podobnou finančnou čiastku by sa malo podieľať aj mesto. Župa reaguje na množstvo žiadostí o pomoc pre občanov v seniorskom veku s psychiatrickými a neurologickými ochoreniami. Riešením bude nové Alzheimer gerontocentrum v Mošovciach. Pre nás bude dôležité, a to sa týka obyvateľov Turca, aby sme už naozaj zreálnili prácu na Mošovskom Alzheimer gerontopsychiatrickom centre. Tento rok by sme chceli dokončiť projektovú dokumentáciu, ako je to naozaj veľmi náročné, zatiaľ máme len štúdiu, takže teraz sa zhmotňuje tá štúdia, ktorú sme mali pripravenú a urobiť územnoplánovacie rozhodnutie. Pre vyšší územný celok je prioritou aj sociálna oblasť. Aj prostredníctvom nadácie Žilinského samosprávneho kraja a Centra pre rodinu sa poskytuje pomoc rodinám, ktoré sa vyskytli v krízovej situácii. To miesto pôsobiska nadácie a Centra pre rodinu sa ešte prerába, ale poradenské služby už fungujú. Nadácia už rozdelila prvú čiastku, teda tú čiastku, ktorá bola zastupiteľstvom schválená. A viem, že už aj konkrétne rodiny dostali pomoc. Pre nás je dôležité, že to nebude len, že dám vám peniaze a potom nám dajte účtenku, ale že tá rodina bude mať sprevádzanie pomocou organizácií, ktoré sa v danom regióne nachádzajú. Jednou z noviniek je aj sociálno-ekonomický podnik, ktorý by mal sídliť v Žiline. Zastrešovať bude správu nevyužívaného majetku župy, sociálne podnikanie a in-house riešenia. Prvá prevádzka, ktorú chceme urobiť, je zameraná na ako čistiareň. Tá bude slúžiť aj pre komerčné účely, postupne by sme chceli napojiť aj naše sociálne zariadenia, takže to bude taká prvá konkrétna činnosť. Prioritne budeme chcieť zamestnať ľudí so zdravotným znevýhodnením alebo proste tie špecifické skupiny dlhodobo nezamestnaných. No viete, aká je situácia na trhu práce, tak skôr si myslím, že sa nám v tejto chvíli bude viac dariť zamestnať zdravotne ťažko znevýhodnených ľudí. Chceme určite, aby mohli robiť drobné opravy, zákazky, ako také in-house riešenia a zároveň aj lepšiu správu majetku. Časom by sme chceli vytvoriť aj také regionálne strediska ako toho župného podniku a uvidíme, ako sa nám to bude dariť.